So záverom leta sa končia prázdniny, ktoré si vychutnávali nielen deti, ale aj samotní umelci. Od septembra doslova ožíva sezóna divadiel, hudobných vystúpení či iných kultúrnych podujatí. Mnohé z nich v komornom duchu v meste Martin už niekoľko rokov organizuje aj kultúrne centrum múzeum. Na tomto malom pódiu v kultúrnom centre múzeum sa vystriedalo mnoho známych i neznámych umelcov. Počas leta zývalo prázdnotou. Od septembra sa všetko zmení. Kultúrne centrum múzeum pripravuje v tomto roku ešte množstvo podujatí. Aktuálne sa tešíme na jeden z najväčších koncertov amerických muzikantov, hudobníkov Trey Gunn a Pata Mastelota, ktorí prídu za svojím projektom. Ďalej môžeme vidieť divadelné predstavenie Novečento alebo Pianista 1900, kde hrá hlavnú úlohu Kamil Mikulčík a Vladislav Slnko-Šarišský. Ale taktiež uvidíme predstavenie Zuzky Kronerovej, Willy Russell, Shirley Valentine. Okrem toho pripravujeme aj podujatia pre detského diváka. Takže dve nedele v septembri budú patriť Budkáčikovi a Dubkáčikovi a rozprávke o psíčkovi a mačičke. Pripravujeme aj workshopy, teda také náučné besedy, povedia pre študentov alebo pre záujemcov, čo sa týka divadla, hudby. Mali sme tu workshopy zamerané na tanec, na pohybovú prípravu pre hercov. A tam sa práve zúčastňovali aj herci alebo študenti herectva z našej strednej školy umeleckej. A daj to na oni, subdynamický peratom atomálny dynopohon. Chcem, aby sme ešte ticho, rýchlo, svižne, treba rátať, Orava je teraz zúriva. Programová ponuka tohto kultúrneho centra v Martine je skutočne bohatá. Zaujímalo nás, ako sa takému malému občianskému združeniu vôbec darí organizovať podujatia, ktoré sú miestami až svetového formátu. Vďaka iniciatíve tímu skvelých ľudí sa nám darí do nášho priestoru ku nám dostať skvelých muzikantov, ktorých v Martine nemáme možnosť inde vidieť. Ide prevažne o menšinový žáner, napriek tomu sa snažíme stále ťahať aj tie také slavné mená, aby si každý našiel, teda či už ide o koncerty, o divadelné predstavenia, aby si tu každý našiel to podujatie, ktoré ho zaujíma. Hudobníkov a predstavenia takéhoto formátu by sa nám nepodarilo do Martina dostať bez finančnej podpory a práve projekt Kultúrne centrum Múzeum 2017 môžeme realizovať vďaka finančnej podpore Fondu na podporu umenia. Na javisku Kultúrneho centra Múzeum sa za posledné roky vystriedalo viacero známych umelcov, ktorí sú zvyknutí na o mnoho väčšie priestory i publikum. I napriek tomu však ponuky v komornejšom prostredí neodmietajú. Mali sme tu samozrejme aj svetových hudobníkov, ktorí hrávajú na veľkých pódiách. Za slovenský by som mohol povedať Andrej Šeban, Jana Kiršner, Peter Lipa, z zahraničných, z Čiech Dan Barta napríklad, Michal Pavlíček. Sú to muzikanti, ktorí hrávajú na tých veľkých priestoroch, ale keď prišli ku nám, tak ich tešila tá taká komorná atmosféra a radi sa sem vracajú a práve možno aj kvôli nášmu martinskému publiku, ktoré je neuveriteľné.